Čaute motoráďáci, pozdravujem vás z Jasenia, z akcie, ktorá sa volala Motostredko pred Vanesku. Táto akcia vlastne prebieha tamto za mnou, ja som sa musel posúdiť trošku ďalej kvôli hlučnej hudbe. Tam, kde je ten hlučík ľudí teraz, kde ich je tak veľa, tak práve prišiel Števo Svitko a vydražil svoj dres pre túto dobrú vec, vlastne tie peniažky pôjdu pre Vanesku. Je možnosť takto pomôcť dobré veci, aj keď strašne veľa ľudí potrebuje tú pomoc, ale to... Musím povedať, že toto je jedna naozaj že vydarená akcia. Mňa oslavili 2-3 týždne dozadu a hneď som vedel, že je to akcia, ktorú treba podporiť a som nakoniec rád, že som si našiel ten čas, ktorý usporiadal rôzny program a prišiel sa sem pozrieť, pretože tu stretnete fakt parádnych ľudí, ktorí možno ani doteraz nemali takú skúsenosť tým zorganizovať takúto akciu pre motorkárov. Prišlo ich tu viac ako 400, ešte sa stále prichádzajú a stále odchádzajú, takže ťažko povedať ten presný počet, ale tu boli nachystané guláše, tu boli nachystané kapustnice. Každý čím mohol, tým prispel. Plus kopa občerstvenia, kopa koláčov, kadejaký. Tak môžeme aj zatlieskať hľadám spoločne, že Vaneska je tu už pri Ferkovi, aby sa trochu osmedlila. Tak Vaneska, všetci títo ľudia, motorkári prišli tu kvôli tebe, aby ti v tejto neľahkej situácii mohli takto pomôcť. Aj vďaka Ferkovi, aj ďalším sa to podarilo spoluorganizovať, takže ak chceš na mne čo Ferko povedať, tak poď sem vedľa, aby to nepískalo, poďte. No tam to bude hvízdať pred vedľami. Ja chcem k tomu povedať, že ja som nepodstatný, peniaze sú nepodstatné, tie budú vždy, ale my tu nebudeme, takže čakal som, že vás príde okolo 100, je veľa. Musím vám normálne povedať, nechcel som, bol som pozrieť motorky, som sa tam normálne zosypal. Ďakujem všetky, že ste prišli. Preto, aby vlastne sa vyzbieralo čo najviac peňazí a celý výťažok z celej tejto akcie ide pre 11-ročnú Vanesku, ktorá žiaľ pred rokom išla ocka a tohto roku začiatkom roka aj o maminu, takže zostala sama. Je už ale adoptovaná, má adoptívnych rodičov a aj ona práve tu nás s deťmi za mnou niekde hraje futbal a sa zabáva, tak ľudia prišli sem, aby podporili práve ju a takéto akcie si myslím, že majú zmysel. Ešte som vám chcel sprostredkovať stretnutie s organizátormi tejto akcie, takže tu je Ferry, ktorý túto akciu pre Vanesku vymyslel a tu je jeho kamoš Paťo, ktorý mu s týmto všetkým pomohli. Takže my veľmi pekne ďakujeme, určite teda aj Vaneska. Chcem vám povedať, chlapi, že parádna robota. Je treba povedať, že prišlo kopu motorkárov, tí tu našli aj niečo pod zub, ale to hlavné, kvôli čomu prišli, je toto za nami. A samozrejme, tuto vedľa nás je Števo Svitko, ktorý takisto túto akciu podporil. A klobúk dole za to, chalani, čo ste pripravili. Tento dres, ak môžeme ukázať, sa podarilo vydražiť ďaká Števkovi aj za 1300 €. Takže sa tešíme. Majiteľ je z Prešova. Z Prešova volá sa Ľubo a išiel vybrať peniaze, lebo odostá ich všetko senka do kasy Vaneske. Takže paráda. A ďakujeme aj tebe, Tomáš. Asi odhadom, čo počítali 460 motoriek, čo kolovali toľko. Prichádzajú, odchádzajú, pravdepodobne ich bude celkovo aj viac. Takže ďakujeme, chlapi, za takúto akciu. Aj my ďakujeme tebe. Ďakujeme tebe, čau. Čaute. Tak som rád, že som prišiel, som rád, že ste vy hlavne prišli, že som tu mnohých zastretol, že sme pokecali a že sme tejto dobrej veci pomohli. Tak vás zdravím z Jasenia a vidíme sa na cestách. Čaute.